pri sledovaní májových farských správ. V našom centre sa opäť uskutočnila jednodňová príprava tretiakov na prvé sväté prijímanie. O tom, že tam vládla dobrá atmosféra, sa môžete presvedčiť v nasledujúcej reportáži. 13. apríla 2013 sa v centre svätého Jakuba stretlo 77 tretiakov na formačnom dni. Prednášky boli zamerané na skúsenosť hriechu v mojom živote, ako žiť podľa desatora a sviatosť zmierenia. Deti pracovali v skupinkách spolu s animátormi, vyplňali biblické listy, písali modlitby, spoločne diskutovali. Súčasťou programu boli nácvik nových pesničiek a ukazovačiek. Počas poobednejšej prestávky sa deti mohli zahrať v herni, ping-pong, kalčeto i spoločenské hry. Po obede sa všetci zúčastnili na svätej omši v kostole svätého Jakuba. Stredko Lentilky sa podelilo s ľuďmi o radosť zo zmrtvých stalého Krista prostredníctvom krátkeho divadielka. Pre tých, čo nestihli ich vystúpenie, sme si pripravili aspoň krátky zostrih. 14. apríla sa v kostole svätého Jakuba uskutočnilo predstavenie divadelného stredka Lentilky. Deti nám prostredníctvom príbehov zo svätého písma pripomenuli nielen veľkosť Božej lásky, ale aj obrovskú Božiu moc, ktorou skriesil z mŕtvych svojho syna Ježiša Krista a ktorou môže vzkriesiť aj nás. Ich scénky sprevádzal krásnymi piesňami mládežnícky zbor pod vedením Veroniky Sukerníkovej. ...28. apríla sa v našej farnosti uskutočnila birmovka. Poďte sa spolu s nami pozrieť, ako táto krásna sviatosť prebiehala. 87 birmovancov sa celý rok poctivo pripravovalo na prijatie darov Ducha Svätého účasťou na svätých omšiach a birmovaneckých náukách. Sviatosť birmovania prišiel do našej farnosti vyslúžiť diecézny biskup Tomáš Galis. Počas svojej kázne vyzval mladých, aby sa nebali ohlasovať Božie slovo, najmä vo svojich rodinách, už ako zodpovední dospelí kresťania. Prosíme všetkých farníkov, aby sa naďalej modlili za našich už pobirmovaných mladých. Nech Duch Svätý vedie ich kroky, nech ich Pán požehnáva a nech sú novou nádejou a posilou pre nás všetkých. Koniec školského roka sa už pomaličky blíži a prázdniny už klopú na dvere. Nemusíš sa báť, že sa budeš nudiť, pretože Pastoračné centrum aj tento rok pripravilo bohatú a pestrú ponuku letných táborov. Počas letných prázdnin sa uskutoční v centre svätého Jakuba detský výletový tábor pod názvom Týždeň objavov. Deti navštívia ríšu zvierat i dinosaurov v Boniciach. Budeme cestovať i na Zvolenský zámok a objavovať krásu prírodných výtvorov v jednej z najkrajších jaskýň v Harmanci. Radosť hry a dobrodružstvo zažijeme v lesoparku a detskom svete hier v Kongu v Žiline. Tak neváhaj a príď k nám. Máš rád turistiku? Chceš spoznať osobu svätého Jakuba? Si ochotný priniesť aj nejakú obetu? Tak sa pridaj k nám na svetojakubskú pešiu púť do Santiago de Compostela 10. až 20. júla 2013. A navštívime počas putovania aj Lourdes, mariánske pútnické miesto vo Francúzsku. Nech sa páči, príď. Máš rád divadlo a chcel by si skúsiť, aké je to stať na doskách, ktoré znamenajú svet? Tak potom je divadelný tábor pre teba to práve. Počas týždňa budeš mať možnosť nahliadnúť za divadelnú oponu, byť pri zrode originálnej divadelnej rozprávky a zoznámiť sa s prácou režiséra, choreografa, herca či kulisára. Okrem toho spoznáš veľa nových kamarátov, ktorí majú spoločné záujmy a koníčky ako ty. Pozývame všetkých mladých na stretnutie mládeže v Ružomberku, ktoré bude prepojené s celosvetovým stretnutím mládeže v Rio de Janeiro v Južnej Amerike. Ak máš chuť spoznať nových ľudí, zažiť spoločenstvo a dozvedieť sa viac o Kristovi, tak navštív počas víkendu 26. až 28. júla 2013 Ružomberok. Chce
sa v živote správne rozhodovať, tak si vyber správnu voľbu. Mládežnícky pobytový tábor, ktorý je určený pre 13 až 16 ročných. Počas pobytu v Terchovej budeš môcť chodiť na turistiku, opekať, zažiť spoločenstvo, kamarátov, navštíviť workshopy, súťažiť, hrať sa, zabávať i zúčastniť sa na mládežníckej omši. Tak si pobál ruksak a poď s nami do Terchovej. Počas letných prázdnin myslíme aj tie najmenšie tiťúrence, ktoré môžu prísť na tábor Bambino. Je určený pre 5 až 7 ročných. Počas týždňa deti spoznajú nových kamarátov, budú vyrábať zaujímavé predmety, objavovať nové veci, hrať sa, spievať i tancovať. Tábor bude prebiehať v pastoračnom centre svätého Jakuba od 5. do 9. augusta. Bambino sa teší na všetky bambinčatá. Bližšie informácie spolu s prihláškami nájdeš v pastoračnom centre alebo na našej internetovej stránke cvcjakub.sk. Tak neváhaj a prihlás sa. Tešíme sa na teba. A aj v máji pripravujeme rôzne akcie pre deti a dospelých. Budete o nich informovaní prostredníctvom nedeľných oznamov. Tešíme sa na vás a ďakujeme vám za pozornosť. Pre Farskej správy Jakub a Zuzka. Dovidenia!